začni, repuj. Ale čo máme ten povedať? Ne, to je jedno, niečo povedz. Gengura? To je Gengura. Počkaj, hej, povedz si, počujem niečo, to, kure farm, ego. Ale neviem to teraz, čo je to úplne vypadlo. Hej, zaspievaj, že kure farm, jak sa to? Ja to nepoznám. Keď mi prenose. Čakaj, hej, chvíľu. Peťo, toto pôjde do Markízy. Počkaj. Modré z neba. No, začni. Nemám tu píče. Nevadí, Peťo, nejakú tvoju inú hitovku. Jerry Poison. Počkaj, Nejaké disko, čo ty rád spievaš, Peťo. Aj, no toto. No, chlapček, jak som si včera ráno tancoval, dajte, ne? Ne, nebudem nás tancoval, nebudem. Majo, tak nechám to spievať. Nebudem